po úspechu minulého dielu z Destroy Garden, to je ďalší diel. Nehral som to odtedy, že som zapol minulé video, takže sa mi našetrilo 2 milióny sa mi našetrili. A 666 000, tak. Tak bereme to. A ty kokos, tak teraz idem kupovať sekačiky, normálne. Koho? Normálne. Batterilíkov. Idu garden. Trošku podkladám. Trošku. Podkladám. Len malinko, tak trošinku. No, pošimranie len na trošku. Pošimrinku. Ty kakos, kámo. To som dosť našetrilo. Prepačke, dezert, ale o teba sa ja budem starať. Teraz sa starám o toto a toto. To by som mohol potom aj hera. Ja ideme si kúpiť nové nožničky. Ďupy. Neviem, na čo mi sú nové nožničky, ale to je jedno. Ideme si kúpiť ďalšie, to už nie sú nožničky. Ale čo úplne iné než nožničky. To môžem preskakovať. Čo toto? Aha. Okej. Ale môžem dať robiť. Poďme na to! Na size. Ok, toto. Mutation. Hurá. Idem strieľať. Nič nezmilo? Nič nezmizlo. Aha. Som zľakol. Už som sa ani tu. Ale veď. Okay, takže to môžem dať. Aha, ja nemám. Na to. Sekaj! Tak šetrite sa peniažky. Paťte peniaze moje. Prachy sa šetria. Bobo. Gifty. Takže áno, máme aha, to je odmeny. Takže ideme ešte trošku
Lesní sekačky. Dobre, tak idem sa pozrieť, koľko stojí ďalšie lesné stroje. Toto nepotrebujem. Ojojoj, toto by som chcel. Za 25 sekúnd sa resolkuje shop, to je škoda. Som chcel to kúpiť. A prosím, nech bude dačo také, alebo také znova. Dačo prosím, nech tu je. Dobre, za 10 sekúnd. 67 000, Genesis 7. Ale toto. Jau. To nemám, kámo. Desert. Vrtaj ten vrták tam. Paď. Destroy. Už sa mi vypotrebovalo. Berte moje robuxy, ako predtým ste brali, aj teraz odberte. Jupi, je to rýchlejšie. Idem to upgradeovať. Zas aj znova. Dobre, vrtaky sú, kámo. Dobre, nie sú zlé, akože. No vyvažujem, teraz to nechám tak. Pač strihaj. Musí. Hľadám tu. Nezri drahý, ale... Na chvíľu, až bude 10%. Ojojoj. Obidve. Tam. Za chvíľku sa toto. Tak uvidíme sa, keď budeme resoknutý shop a budeme to všetko kúpiť. Tak ľudia, shop už bol resoknutý. A pozrite, čo tu máme. Kúpujem. Niečo budem mať prachy, to ďalšie. Asi to tam ešte slúži. Kúpim lepšie. Ja to neviem, čo tam napríklad. Tuna. Aha, takže takto funguje. Ako som si pozrieť, lepší mečík. Budem sekať. Keď to dám veľa sebek, že? To je neviem sa robiť. Takže kúpil som si aj lepší meš. Tak už mám na ďalší, tak idem kúpiť ten ďalší. Nič sa nepredáva, nič sa nepredáva. Dobre, takže ten ďalší môžem dať kde? Kde som dal? Takto tu na. Posledne by som dal tu, keď našetrím ho. To čo som získal? Ty kokos, to jak veľa na životu. No paď, sekaj! Sekaj!
Plať! Sekaj sa ti snehulia. Ďalší snehulia, boky. This is very good though. To je veľmi dobrý práve. Yes, rýchlo mašines. OK, takže teraz dám posledný tým. Na 3. Peniazy, tak teraz idem vyagrizovať toto. Tam videl som. Upload, okej, za chvíľku. Každý si lepšie drily. Idem lepšie drily. No to už asi nechá dávať, ale tuto. Lezánske potreby tam mám. Lezánske potreby tam mám. Super. A toto vlastne z čoho môžem kraftiť? 3 drill za 10 blue shots. OK. 50 zemiešok. Dobrze, no dobra. 28 minut. Teraz nie będzie się termin tepek. Idem sekać! Napać! Všetko zasekám tu normálne, všetko tu zasekám. Všetky stromčeky poď dole, kámoško. No poďte stromy, zľúbem vás. Všetky, až do jedného normálne, zľúbem všetky. Pozriem sa, či na čo není. Dobre, mašina. OK, zase toto kusí rotáčak. Milión, ja našetrím na rotáčak. Šetrím na rotáček, mám dosť času. Ja nie našetrím na rotáčak, kaktus. Jo, kámo, idem našetriť rotáčak. Rotáčak, idem šetriť na ratatatata. Budem robiť. Už nemám vo fonku mi budú, už nemám vo fonku mi budú robiť tí ratatatata. Že ja svoj záhradky budem robiť ratatatata. Bude pekné ratatatata, kámoško. Bude ratatatata normálne. Idem kámo sekať normálne, zatiaľ podzimný svet. Ďalšie vlastne bude čo? Tropikál! Toto bude robot, flota budú. Ja som robot. Sekaj! Bum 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 bum. Takže, no. Brosky. Dezert dám do dezertu. A ti rezaj. Rezaj. Tak. Počkaj, a ten triple môžem dať tu vlastne. Tak saka. Toto čo je? Ty kokos, tak to jak malo. Tak to berem, to dám do prvého. To
to, ja čo budem s ním do prvého robiť ručne. Sused, tamten je na tom veľmi dobrý. To sused tohto suseda môj. Som to ručne povedal. A musíte ísť za chvíľku len na rotačak. Toto bude dobre. Toto nechám rotačaku. Rýchlo sekaj, kámo, sekaj, dobre, mašín. Kde je rotačak? Garden. Asi ten rotačak. Počkaj. Aha, on sa otáča. Tak to potom ho pick-upnem a dám ho do stredu, keď sa otáča. Poď, rotačák. Poď, kamoško. Akože ho tak dočisťuje, úplne akože GG, ale crazy. Dáme, počkaj, ten si tam tu má. Ty, to je jaký veľký. To budem musieť pomôcť, kámo, na rotačáka. Ten rotaček nie je veľký, ako som si myslel. Akože, má jedno. Ničí, aha, ničí, ale dosť ničí, akože. Ničí málo. Nie pomôcť tomu rotačaku. Rýchlo. Aby sa toto, jak sa to volá? Je toto... Poď. Takže... Skosím. Takže teraz je toho, že to bolo dneska video všetko. Keď budete ďalší chcieť diel Destroy Garden, dajte buď, no tak, buď 50 zľadnutí alebo 5 lajkov, takže posielajte to svojim kamošom, zdieľajte im to, dali like pre ďalší diel a aby sme to pozreli. Aj odber by som bol rád za ňou. Ale za odber by som bol rád. Tak čau.